Vítam vás na stránke autistickecentrum.sk. Táto časť sa orientuje na tie najčastejšie prejavy dospelých osôb s poruchou autistického spektra, ktoré sa týkajú ťažkostí v oblasti komunikácie. Patrí sem verbálna a neverbálna komunikácia, ale aj metakomunikácia. Ťažkosti v komunikácii sťažujú možnosti nadväzovania a budovania medziľudských vzťahov. A keďže, platí to aj naopak, preto komunikácia a sociálne interakcie sú ťažko rozdeliteľné. Keď niekto ani v dospelosti nemá určenú diagnózu poruchy autistického spektra, tak pravdepodobne nemal prístup ani ku vhodnej kognitívnej terapii. A preto táto osoba môže mať skutočne ťažkosti odhadnúť napríklad aj to, že počas rozhovoru, ako dlho sa má pozerať druhej osobe do očí, alebo kedy sa má počas rozhovoru usmievať. A preto nepoužívanie alebo nesprávne načasovanie uvedených jednoduchých neverbálnych komunikačných fóriem môže viesť k tomu, že rozhovor s touto osobou viazne. Pre druhého komunikačného partnera takáto situácia môže byť nepríjemná, keďže absentujúci očný kontakt v neurotypickej spoločnosti naznačuje nezáujem. Naopak príliš dlho trvajúci očný kontakt môže na druhú osobu pôsobiť ako nevhodné zazeranie. Keďže osoby s autizmom majú aj v dospelosti ťažkosti dešifrovať ďalšie neverbálne formy komunikácie, ako napríklad reč tela, gestá alebo mimiku, preto často ťažko pochopia pocity a myšlienky ostatných. A ich následná reakcia môže na vonkajšieho pozorovateľa pôsobiť neempaticky, dokonca až nezdvorilo. Tieto neverbálne komunikačné formy menia svoj význam podľa kontextu. A preto napríklad mračivý výraz môže vyjadriť prekvapenie, ale aj rozhorčenie a dokonca môže to mať aj ironický význam. Alebo aj nevedomé pokrčenie plecami môže mať viacero významov. Napríklad môže to vyjadriť nezáujem a zas v inom kontexte môže znamenať nevedomosť. Dospelé osoby s autizmom sa snažia napodobniť spomenuté nonverbálne komunikačné formy, ale často s nesprávnym načasovaním alebo v nesprávnom kontexte, čo môže pôsobiť nezvyčajne až nezrozumiteľne. Charakteristickým znakom verbálnej komunikácie dospelých autistov je, že majú ťažkosti zúčastniť sa konverzácie a niektorí sa jej dokonca vyhýbajú. Inokedy sú rozhovory s nimi podobné monológu, pretože často nečakajú na odpoveď druhej osoby a tak sa konverzácia vôbec nerozvinie do dialógu. Dá sa povedať, že len hovoria k druhej osobe, ale nerozprávajú sa s ňou. Na druhej strane, iní skôr odpovedajú na otázky len jedným slovom, často odpovedajú len súhlasne alebo nesúhlasne, čo tiež vedie k rýchlemu ukončeniu rozhovoru. Avšak verbálna komunikácia s niektorými osobami s autizmom môže mať aj opačný charakter, keď dominujú v konverzácii a podávajú nekriticky nadmerné množstvo informácií o konkrétnych témach. O témach, ktoré sú zaujímavé len pre nich, ktoré sa orientujú na ich úzky okruh záujmov. A keďže pri konverzácii s inými často neberú ohľad na potreby druhej osoby, nevšimnú si, že daná téma alebo jej intenzita môže druhú osobu zaťažovať. Nerobia to však zo zlomyselnosti, ale ako som už spomínala, robia to preto, lebo ťažko vedia dešifrovať nonverbálne signály druhej osoby. Tieto dospelé osoby s autizmom, kvôli ich intenzívnemu a úzkému okruhu záujmov, boli v detstve nezriedka označené za nadmerne nadané. Avšak v dospelosti, kvôli ich intenzívnej komunikácii na témy pre nich zaujímavé, môžu pôsobiť netaktne. Netaktne však môžu pôsobiť aj kvôli ich nadmernej, nechtiac až ubližujúcej úprimnosti. Niekedy majú výrazne monotónny rečový prejav a inokedy práve naopak, prehnane teatrálny. Príčinou toho môže byť, že vo všeobecnosti nerozumejú účelu intonácie v reči a to hlavne z metakomunikačného hľadiska. Výrazné emócie, ako napríklad radosť, smútok alebo hnev, dokážu z intonácie hlasu vyčítať, ale jemné rozdiely v hlasovej intonácii, ktoré naznačujú napríklad prekvapenie, pochybnosti alebo iróniu, už sú pre nich ťažšie rozoznateľné. A tieto ťažkosti majú priamy dopad aj na intonáciu ich rečového prejavu. Osoby s autizmom aj v dospelom veku majú tendenciu brať veci doslovne. A preto nielen implicitné významy v komunikácii, ako napríklad humor, irónia, sarkazmus, im spôsobujú ťažkosti, ale aj frazeologizmus, ako napríklad, keď niekto povie počas celej prezentácie bol na koni. Neznamená to, že kolega počas prezentácie sedel v kancelárii na skutočnom koni, ale znamená to, že mal úspech.
Alebo keď sa povie, hodí sa ti to ako pes na oko. V skutočnosti nie je to žiadna pochvala, lebo to vyjadruje, že oblečenie, ktoré dotyčná osoba nosí, jej vôbec nepristane. Keďže osoby s autizmom počuté vnímajú viac menej doslovne, preto prenesený obrazný význam uvedenej pripomienky asi ani nepochopia. Keďže uviaznú pri tom, aby porozumeli tomu, že prečo sa vôbec dostala do reči jedna päsť, ktorá je na oku. A samozrejme otázky sa tým nekončia, pretože táto osoba by tiež rada vedela, koho to je oko a či má len jedno oko, čo sa stalo s druhým okom, čia je tá päsť a prečo sa dáva na oko a tak ďalej. Myslím si, že tento jednoduchý príklad ukázal, aké náročné je pre osobu s autizmom porozumieť frazeologizmom alebo metaforickým komentárom, takže ak je to možné, vyjadrujme sa vždy čo najkonkrétnejšie, aby sme predišli prípadným frustrujúcim situáciám. Hoci sa vyššie uvedené komunikačné ťažkosti prejavujú v dospelosti v oveľa miernejšej forme ako v detstve, naďalej spôsobujú ťažkosti aj vysokofunkčným dospelým autistom, čo ovplyvňuje ich úspešnosť pri nadväzovaní a udržiavaní sociálnych interakcií. Ďakujem vám za pozornosť.